Čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, že ako sa to tu mení pomalinky. Takže začal by som rovno. Tu sme kúpili takú plachtu, čo je na foliači. Takú priesvitnú. Na podlahu sme dali ten veľký biely plác aj na túto stenu. Potom sme ako nové kúpili tieto také už pevnejšie, aby im tam moc nefúkalo, lebo minule sme tam mali len také z takejto folie a to nebolo nič moc. Tak kvôli tomu sme kúpili tieto. Vo vnútri sa nič nezmenilo. Tak a toto by bolo vlastne všetko z tohoto veľmi krátkeho videa.